Je tu ďalší diel série Programujeme s Yeti, ďalší diel podsérie JavaScript a Codiry. Venujeme sa tu tréningu pre začiatočníkov. Konkrétne sa venujem poliam. Máme nájsť v poli najväčšie číslo. V tomto poli je najväčšie číslo 13. Možno vás napadlo použiť metódu max, lenže metóda max pracuje iba so zoznamom čísla, nepracuje s polom. Namiesto toho použijeme najzaujímavejšiu metódu, ktorá sa používa pri práci s polom menom radius. Sme sa s ňou stretli už aj v minulej lekcii, kde sme zisťovali súčet prvkov pola. To je typické použitie metódy radius a ako vidíme, dá sa použiť aj na nájdenie najväčšieho prvku v poli. Takže funkcia získaj najväčšie číslo, parameter sú čísla, je toto pole. Použijeme metódu radius, najväčšie číslo to je ten akumulátor a číslo to je číslo, do ktorého si budem ukladať aktuálnu hodnotu prvku pola. A použijeme ternárny operátor, zistíme, či aktuálne číslo je väčšie ako maximálne číslo. A ak áno, máme nové maximum, tak ho vrátime. Inak vrátime pôvodné. A tomuto vyhovuje táto možnosť. Nemáme tu žiadnu úvodnú hodnotu, to znamená, na úvod bude maximum 2. Porovnáme to do 6, nové maximum bude 6. 6 zostáva, 9 nové maximum, až nakoniec vyhrá 13. Co tam vidíš, Hatún?